Komárom a Kárpát-medence egyik gazdag történelmi múltú városa. Komárno je mesto v Karpatskej kotline, ktoré sa môže popíšiť bohatou históriou. Človek vždy hľadal obydlie na brehoch riek a v našom prípade ohraničujú mesto hneď dve veľké rieky. Prvé osídlia tu vznikali v praveku. Žili tu Kelti, Avari a po príchode maďarských kmeňov do Karpatskej kotliny sa podľa anonyma usadil národ Ketela. Jeho syn Alap Tolma vraj dal postaviť komárňanskú usadlosť. S istotou môžeme tvrdiť, že v 13. storočí tu stál kamenný hrad. Neskôr bolo Komárno známym miestom obchodu a ešte neskôr tu bola postavená známa pevnosť vtedajšej Habsburskej ríše. Mint végvár, nagyon fontos végvára volt az akkori Habsburg birodalomnak. A törökök kiűzése után a Kárpát-medencéből és a Po vyhnaní Turkov z Karpatskej kotliny a po ukončení kuruckých vojen sa naplno rozvinul obchod na Dunaji, vďaka čomu rozkvitlo aj Komárno. Stalo sa centrom obchodu s obilím a drevom. Okrem toho bolo aj veľmi dôležitým sídlom remeselníctva. Na území mesta pracovalo 32 cechov. V roku 1745 dostalo Komárno titul a práva slobodného kráľovského mesta, čím vzrástla jeho dôležitosť. Mesto malo samostatné zastúpenie vo vtedajšom maďarskom sneme, čo opäť pozdvihlo jeho význam. Országgyűlésen, és hát ennek megfelelően a város jelentőség is nőtt. A napóleoni háborúk hatására elkezdték a hatalmas komáromi erőrendszer építését. V čase napoleonských vojen začali s ďalšou výstavbou komárňanského pevnostného systému, čo opäť prinieslo nové pomery do mesta. Dostalo sa sem množstvo majstrov. V meste vzrástol ruch, predajom pozemkov komárňanskí mešťania získali ďalšie majetky. Potom prišiel boj za slobodu, meru 8 roky. Maďarská revolúcia v rokoch 1848 až 49, ktorá priniesla Komárnu veľkú česť a slávu. Avšak potom zostali z mesta doslova ruiny a len ťažko sa stávalo na nohy. Rozvíjať sa začalo až na prelome 19. a 20. storočia, kedy sa zjednotilo s Novým Sóňom, prekročilo Dunaj a potom po krátkom období rozmachu opäť prichádza postavenie porazeného z prvej svetovej vojny. A Dunát. Na és utána megint egy kis fejlődési időszak után jött a vesztes első világháború. Nové hranice rozdelili mesto aj župu, ktoré boli veľmi dobrým hospodárskym celkom. Medzi dvoma svetovými vojnami sa mesto prakticky nerozvíjalo a v roku 1938 na základe viedenskej arbitráže patrilo späť k Maďarsku. V roku 1945 nastúpil predchádzajúci stav. Nová štátna hranica rozdelila mesto. A háború után nagy megpróbáltatások. Nová štátna hranica rozdelila mesto. Po vojne bolo tunajšie obyvateľstvo zväčša maďarskej národnosti, vystavené mnohým životným skúškam v podobe sťahovania a deportácií do českého pohraničia i do Maďarska. Ako zaujímavosť môžem povedať, že Komárno malo v roku 1950 menej obyvateľov ako v roku 1847. Avšak potom sa tu našťastie postavila veľká lodenica. Každá pracovná sila bola potrebná, preto sem prichádzali ľudia z blízkeho okolia i zo vzdialenejších miest. Obyvateľov Komárna pribúdalo, vznikali nové obytné štvrte, aj keď to bolo niekedy na škodu mesta, keďže tie vznikali na miestach niekdajších hodnotných domov. Komárno je kultúrnym a spoločenským centrom Maďarov žijúcich na Slovensku. Tu pôsobí prvá maďarská univerzita na juhu Slovenska, odčas Trianonu je tu Maďarské múzeum, Maďarské divadlo a mesto ochraňuje svoje kultúrne a historické tradície.